Takže čau dámy a páni, dneska vás vítam u prvého videa na tomto kanále Wafla. Dneska to je prvé video a obvykle prvé video bývam nejakej minihry, takže si dáme Hypixel a dáme si Bedwarsy a dúfam, nám to vyjde dobre. V modrom týme je tu červený, zelený a žltý. A už ideme toto. Si kupovať vlnu. Si ideme kupovať meč. Máme na pickaxe. Výborne. Ideme obostávať za ohradu. Ideme. Dobre. Tak. Ideme ešte viac. Poďme. Vamos. OK. Je to úplne šitné. Áno, už máme 4 tokeny, no tak to je výborné. Už nám došla vlna. OK. Bereme. Nikto tu nič nedal. Dobre, OK. 24. No teraz meč. Ideme si takto. Dobre, a kde si budem kupovať? To neviem. No, dobre, môžeme ísť asi na stred. Ja si myslím, že ideme niekoho zabiť. Ináč Wafla ide niekoho zabiť, kamoša, to je normálne unikát, ktorý potrebujeme. OK, tak sem neviem ani náhodou. Ty kokos. Máme to tak, koľko tu máme? 1. Jeez, ale ja som mi nedal. Poď sem! Pozor, chalani! Pozorne. Umreme. Dobre, sme ich vyzabíjali, ale no, asi skončíme. To bude rýchle video, o nie. Takže asi tak, no. Mám že fakt, že pár HP, takže ideme si toto pre jedlo, vlastne som zabudol. Takže ideme pre jedlo. Poďme pre jedlo. Bereme iron. Ježišmaria. Tu sme v riti. Aha, tu si nekupujem jedlo. V pohode. Emerald, Invisible. Dobre, tak Invisible ešte na to nemáme. Ale na toto máme. A to mi je na čo vlastne, keď... Ja som idiot. Ale čo? Máme 20 go. Jedna goldu, ale čo? Tak, ty ideš. 12, 3, 6. Tak a poďte sem, vysrajdy. Čo všetko nepotrebujem? Ale bloky potrebujem. Tak, poď sem. Chlapče. Tak. Poďme. Musíme sa niekam dostať.
streda. O môj bože! No, tak, čo ja viem, no. Taká rýchlejšia hra, takže ak sa vám video páčilo, tak dávajte like, odber a to asi tak všetko. Takže